Žiarska základná organizácia Slovenského zväzu zdravotne postihnutých organizuje počas roka okrem ďalších akcií aj športové podujatia pre svojich členov. Jedným z nich je tradičný stolnotenisový turnaj, ktorý sa v tomto roku uskutočnil v piatok 18. októbra v Lutile. Jedna zo štyroch športových akcií, ktoré robíme. Február, marec robíme šachový turnaj a ženy hrajú dámu alebo človeče, nehnevaj sa. Potom v máji organizujeme na cirkevnej škole športový deň, kadejaké súťaže, loptové hry a potom ešte posledná akcia je v decembri, to je plávanie. Ceny do všetkých športových akcií venuje základnej organizácii Slovenského zväzu zdravotne postihnutých mesto Žiar nad Hronom. Činnosť organizácie, ktorá má aktuálne 117 členov, je pestrá. Okrem Žiarčanov sú jej členmi aj obyvatelia okolitých obcí. Ak by mali ľudia záujem prísť medzi nás, každý prvý pondelok v mesiaci sa stretávame. Výbor zasadá v čase od 9. do 12. hodiny na materskej škole na ulici Andreja Kmeťa oproti cirkevnej škole. A naši členovia majú možnosť navštevovať klubové dni klubu dôchodcov v utorok, štvrtok a v nedeľu v čase od 11. do 16. hodiny. V základnej organizácii radi privítajú kohokoľvek, pričom už teraz majú medzi sebou aj členov bez zdravotného postihnutia.